It was a time of great adventure and danger. Shunned by his kin, an Illager wanders the land, seeking a new home. But all he found was hatred. Driven by rage against those who wronged him, he wandered blind to whatever end. Until at long last, the Illager found something that would change him forever. The Orb of Dominance. Corrupted by evil, driven by vengeance, the Arch-Illager made all bow before him. And if they did not bow, they would fall. The Illagers raided the land. Who would have the valor, the purity of heart to stand against the Arch-Illager's reign of terror? Well, not that one. But maybe you. Takže čaute, vidíme našu ďalšieho videjka a konečne sme tu v hre Minecraft Dungeons. Nová hra od Mojangu po 11 rokov, odkedy vyšiel Minecraft. Čakal som na túto hru, mala vyjsť už v apríli, začiatkom apríla bola presunutá na koniec mája, takže je to tu konečne aj ďalšie videjko odo mňa. Týždeň bez videa, teraz drtím Red Dead Redemption, ktoré sa za to ospadlňujem. No a dneska konečne začíname Minecraft Dungeons. Prvú časť dnešnú si zahráme solo. A ďalšie časti už budeme hrať aj s Peťom, s Oliverom a možno aj s Igorom, takže som rád, vitajte. No a ako ste videli intro cutscénu, potom sme sa dostali do hry a teraz si máme vybrať skin na našu postavu. Je ich tu dosť veľa, DLCčko sa mi ešte neodomkli, odomkli sa mi až o 18 minút, ale čakať sa mi už nechce. Mám kúpenú tú Heroes Edition, no. Vyberieme si skin, ale je to viac menej úplne jedno, pretože skin si vieme hocikedy vymeniť, ale ja by som išiel možno s týmto drevorúbačom, alebo čo tu ešte máme také zaujímavé, to je taký ninja, to je základný Steve. Asi pôjdeme s dáme ninju. Vybereme si túto postavu, no a ako môžete vidieť, sme level 1, neviem čo máme 0 a 0 emeraldov. Môžeme si vybrať, či chceme hrať online hru alebo offline. Keď dáme online, tu vidím, že Oliver má zapnutú hru, ale nehrá, je v kempe, takomto jak sme my. My si dáme offline game a kebyže mám dva ovládače, mám iba jeden, tak môžem napríklad hrať aj s Nikou. Táto hra má local co-op, čiže to je super pre tých, ktorí si chcete zahrať viacerí. A túto hru si môžete stiahnuť z Microsoft Store, tam keď si kúpite Xbox Game Pass, momentálne je za euro na mesiac, tak ju môžete hrať, takže pre vás to je vlastne len euričko, môžete hrať. Dobre, bez ďalších rečí, poďme na to. Start game. Squid Coast, takže ideme na Squid. Aha, neviem sa vykúktať. FPS. The village is burning. No doubt this is the work of the evil Arch-Illager and his minions. They sweep across the land like a ravenous scourge, subjugating or destroying all in their path. This is a time for heroes like yourself. Make haste. The villagers have need of you. Takže teraz ideme zachrániť tú dedinku, ktorá bola v tomto, v intro cutscéne. No a uvidíme, že či to budem hrať na klavesici a myške. Klikaním. No jasné, však, lebo je diablovka. Alebo to budem hrať na ovládači. Asi to budem hrať na ovládači, lebo mi to príde komfortnejšie. No, vyzerá to lepšie, že to budeme hrať takto. Asi to budeme hrať na tom ovládači. Follow the navigation marker. OK. Jak sa mám byť?
Aha, no ešte, že ste mi to povedali po pol roku. Keď mi ubral život. Sa dá dačo skryté. Je to aj dačo skryté? Takže... Skúsime klikaním, že čo, jak sa bije. Dobre, čiže klikaním je to obyčajné, ona. Aha, aha. Dobre, klikaním je to weird. Nie je to také jak diablovky a zároveň, hej. If you know what I mean. Emeraldy! Hra vyzerá veľmi pekne, páči sa mi. Optimalizácia už nie je taká dobrá. Lebo ako FPS-ka, môžete vidieť, nič moc. Máme šípy. Pick up. A či je to tam, kde sa smerujem, tak tam one, hej. Dobre, a týmto iba dashujem. OK, OK. Cool. Skeleton, rip. Niečo tu je? Tu môžem vyjsť hore? Nice. Tu niečo? Dobrý deň. Není to nič. Tieto gombíky zatiaľ nič nerobia. Sme tu. Voda vyzerá pekne, sa mi páči. Emeraldy. Hehehehe. Ľudia, ešte raz ospravedlňujem sa za to, že nebolo teraz týždeň videjko, ale... Bolo aj zle počasie, bol som na víkend preč a... Čo tam? Chleba? Hilne 100 života za 30 sekúnd. Okay. A taktiež hrám teraz veľa Red Dead Redemption, takže som... Nemal čas. A keďže tej hre veľmi nie je čo natáčať, tak to som nejak sa nerozhodol, že to natáčať nebudem. Čo tu máme? Obchod. Market. Také dedinky by mohli sa v Minecrafte generovať, ak teraz ideme, nie ľudia? To by bolo. A na ovladači je to komfortnejšie, je vidno, že tá hra je robená na ovladač. Lebo je to aj na Nintendo Switch, Xbox 360, Xbox One a PS4 nie. Hej? Hej, je to aj na PS4. Prepáčte za klamlivú informáciu. A taktiež keď... Taktiež, keď to máte vy na PS4, tak to môžete len s PS4, ale všetky ostatné konzoly okrem PS4, teda na Xbox, Nintendo Switch. Every level up gives you an enchantment point. OK. Level 2. Môžeme si enchantovať gear, ktorý chceme. I still change the same moves together again. Čiže teraz nás bude healovať 4% maximálneho života mobky. Takže keď mala mobka 100 života, tak nám dobije 4 životy za to, že ho zabijeme. No a chcel som povedať to, že keď to máte na Xbox One alebo na Switchi, tak môžete hrať aj s ostatnými z Xboxu alebo aj z počítača medzi sebou proste, že tu má crossplay. Čiže ak máte kamarátov na iných konzolách a tak ďalej, môžete s nimi hrať. To je super. Mám veľmi rád, keď majú hry takto crossplay. No, čo nás čaká ďalej? Firework arrow. Put a firework arrow into your quiver. An arrow explodes on hit. Artifact. Čiže picked up artifact. Otvor si inventár, aby sme si to equipli. Equipneme. Aha. Dobre, a teraz to použijem kod X-kou. OK. Potiahni. Ideme. Let's go. Čím viacej hráčov to hráte ináč spolu, tým viac... tu kde spadlo... Kde spadol ten Emerald Rip? Tak tým viacej mobiek sa aj spawnuje. OK. A jak to teraz... Jak to teraz ale vypnem, aby mi to ten artefakt nepoužilo? Už... A tu čestku jak mám... Aha! Mám aj dash. Skúsiť. Mne nedošlo, že mám dash. Možno tým dashom tam doskočím. Hop. Áno. Super. Emeraldy, give it to me. Nice. Takže dashovať sa dá aj cez toto, hej. OK, OK, OK. Boom.
Vľavo môžete vidieť ten leeching, to je to, že nám to vlastne dobilo, to je tá pasívna abilita. Pre tých, ktorí nepoznajú takéto hry. Tak vlastne to je tá abilita, že nám to... voda! Že nám to dobíja ten život, čo sme si equipli. Tu je niečo? Je tu niečo? Nie. Dobre. A mapu? O, takže takto ešte aj máme mapku. Ok, ok. Drievo. Čo tu je? Set up camp. Victory! Achievement! But don't fret. They're still out there somewhere waiting for a hero to find them. Nice. Takže teraz cestujeme do nášho vlastného kempu, čo sme si teraz vlastne vyčistili. Takže tu máme vypísané teraz, čo sa stalo. 64% šipov som trafil, koľko som sa healoval, nič, koľko som dostal damage, koľkokrát som bol downnutý. 25 šipov som vystrelil a máme Ačko, máme nejakú čestku za to, že sme dokončili túto misiu. Open up! Fishing rod, trusty companion of two fishing rod useful for modern fishing. OK. No a teraz máme, tu nám jasne, kebyže pripojím ďalší váč, môžem si pripojiť kamarátov, ktorí sú u mňa, alebo môžem aj pozvať mojich, ktorí to hrajú online. Či už zo Switchu, alebo Xboxu. Tu si vyberáme misie, Minecraft hudba, všetko fajn. Ovečka na nás dáva pozor. OK, čo tu máme ešte? Si môžeme asi skúšať damage. A to čím viacej držím, tým väčší damage. 25 je max a keď kliknem je 10. OK. Once you feel ready to continue your quest again, I'll open the mission. Oh, one new mission. Easy, hard. Čo? Takže tu máme vlastne príbeh. Tu si vyberáme misiu, môžeme si vybrať obtiažnosť. To nám pridáva, že... ako vidíte tam, kde pozerám okom, tak naša sila je jedna. Na normálnu difficulty, na easy, je nám treba jedna silu. 4 na väčšiu, 10 na väčšiu a potom sú ešte 3 ďalšie obtiažnosti. A potom vlastne tu nám vidíte, že vlastne nejaké veci, gear and artifact power, môže nám padnúť gear od 1 po 8, na ťažšej obťažnosti po 9 a po 1,11. A tak ďalej na ďalšie, ktoré máme locknuté. Dobre, toto sme prešli. Áno, za to dostaneš tento artefakt. A tu máme vlastne Coming Soon Island Realms. Čo to kurňa? Čiže ak má Minecraft Realmy, že vlastne vlastné hráčske servery, tak to bude aj tu. Portal, island map and two brand new fortress soon. Čiže DLCčko, Jasné, jak inak. Čiže ostrovy a dve nové príbehové questy. DLCčko, No tu máme obtiažnosť, default. A keď porazíme bossa na základnej obtiažnosti, tak sa nám odomkne adventúra. Čiže sú nepriateľia ťažší, majú nové nepriateľské enchanty, odmeny sú lepšie, nové výbavy a artefakty a keď ho porazíme na tej obťažnosti, tak potom je apokalypsa a tá je ešte ťažšia. Čiže takto to vlastne funguje v tejto hre, to je super, to sa mi páči. Dáme equip. Sme späť, bol som za Oliverom a Peťom v roomke, či náhodou nebudeme hrať už teraz spolu, ale keďže ešte majú školu, tak ideme na tie misie sami, teda ako som hovoril. Ako vidíte, mám 60 FPS a to z toho dôvodu, že som zapol hru v online móde. A tým, že táto hra, ako som vám hovoril, je na konzolách taktiež a má to crossplay, tak aby my sme nemali výhodu na počítači, ktorý máme výkonné kompy, je online hra locknutá na 60 FPS. A tým, že som si teraz zvykol na tých 140, ktoré boli, je mi celkom divne a je mi trošku zle z toho, lebo mi to príde, že to seká. No, ako nechápem, prečo to urobili, že by som nemal mať výhodu na počítači, však to nehráme proti sebe, viete, je to hra, ktorú hráme spolu. Ale tak okej, no. Rozhodnutia sú divné. No, dáme si túto misiu na tejto obťažnosti a start mission. Creeper Woods. Villagery, všetko, chudáko villagerov zatvárajú. Tu sa toho deje. By the Arch Illager's decree, all free folk are now enemies of the Illager Empire. Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands.
find the caravan and stop the Illagers, or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends. Čiže villagerov odvážajú pracovať ako otrokov, pretože všetci, ktorí sú voľní, slobodní, sú braní ako nepriatelia. A my ich ideme zachrániť. Okidoki. Ale tí žiť za FPS je strašný. Prečo toto zrobili? Strength potion. Here we go. 30 sekúnd máme väčšiu silu, ľudia. Boom. Máme damage. Čo obišli? Môže byť. Mi páči, jak tie huby, keď cez nej ideš. Tu na? A ja tu môžem spadnúť. OK. Vidím bačov. A teraz, jak sa dostanem hore? Tade! OK. A tu na nej niečo? Viem, že v tejto hore sú totiž aj poskrývané poklady a takéto veci, že odmenuje to za cestovanie hore-dole, čiže radšej sa pozriem. Ak sa vám táto hra, ľudia, páči, nezabudnite dať like. Ak nemáte, dajte odber, ja budem veľmi rád. Môžete čakať veľa videí z tejto hry, pretože to chceme s kamošom prejsť celé. A určite nagrindiť na ťažšej obťažnosti a máte čo najlepší gear. Takže určite nezabudnite dať like, odber a sledovať môj kanál, teraz bude z týchto videa veľa. Veľa. Okej, čo sme dostali za vec? Toto čo robí? Čiže ten fishing rod, čo sme dostali, pritiahne najbližšiu mobku a ešte ho aj stanne. Okej, takže teraz toto, hej. Okej. Okej, okej, I like it, I like it. Ej, jak si tam, sa tam priškvaril. Nič tu není, ideme ďalej, Tomo. Toho pritiahnem. Regeneration máme, okej. Okay. Toto je čo? Peňáze! Ďalšie, aha. Give me all that emeralds. Oh, ten má veľa života. Keď som hitnutý, exploduje. Oslobodili sme prvého villagera. Nechcem sa nechať teraz hitnúť z toho dôvodu. Aha, peniaze, vidíte, skryté lóve. Nechcem sa teraz nechať hitnúť, lebo mám tu TNTčko a chcem to využiť vtedy, keď bude veľa mobiek. Aha, nie, ja som to hodil R2, ja som myslel, že to... OK. Zle som, viete, veľmi rýchlo to tam bolo napísané, nestihol som si to celé prečítať, nevadí. Kde som? Wow! OK. Teraz som kde? Tu je dačo. Peňáze, emeraldy, čestka skrytá, wolf armor. To si dáme na seba, nie? Aha, z neho padol ďalší. Čo? Takže tu mám... No aj mi padol dvakrát. Ale má iné enchanty. Počkaj. Takže tento tu má 28 života plus, toto má plus 9. A ináč je to to isté, ale má iné enchanty. A ešte aj lepší, takže mi ho daj. OK, OK, I like it. A už vyzeráme jak vlk. Koľko z neho padlo? Čo bolo? Len tak? Zadarmo emeraldy. To dačo je? Je to dačo? Hej, stena. Mhm. Podľa mapy sme na správnej ceste. Tu je niečo. Pustite ma tu. Aha. Povedno. Čo to je? Level unlocked. Creepy creep. OK.
Okej, okay, dajaký level sme odomkli tým, že sme to našli, túto kryptu. Meč. Tento meč je lepší ako tento, 10 až 6. Jeden, 10 až 16 a tento má 11 až 17. A tento má enchant. A to si musíme ešte vybrať. Lenže level up nemáme, takže... OK, má o jeden damage viac, to je dobré. Sekera. OK. Jablčko. A tu nám ešte nie... Hej, tu nám bude ešte nejaký loot po stranách, aha. Skrytý. Zazobaný. Tu ešte máme jednu miestnostku. Po schodoch sa jedá rolovať, okej. Okay. Bum! Prásk, bžum, chlapci. Čo sa stane, keď tu spadnem? Asi nič, nemôžem tu ísť. Ale tých 60 FPS, lock, to je strašné. To prečo tak je? Nevadí. Na ovládači si človek zvykne, ale kebyže som natlačený bližšie a hrám to na klávesnici a myške. Dajte vedieť do komentárov, čo si myslíte o tomto novom Minecrafte, ľudia. Či sa vám to páči a čo si myslíte, že či to bude hrané a obľúbené tak ako Minecraft. Je to iné, ale je to v Minecraft svete. Využívajú sa tu Minecraft mechaniky, ale zároveň je to proste... klikačka, lutovačka, kde chodíte, zabíjate mobky a získavate lepšie veci a chceš mať furt lepšie a lepšie a kvôli tomu poješ tú misiu aj 5-krát, aby ti padol ten lepší meč, ktorý chceš a nepadne ti ani za pána, vieš? Dobre. Tu máme toto. XPčka sa nám hrnú. Dole máme XP bar. Tu na. Tu som bol. Ale tu som ešte nebol. Ja chcem prekutrať každú jednu miestnosť, každý jeden roh, pretože keď tu sú nejaké skryté peňaze, tak ich chcem. Ale peška by mohol trošku rýchlejšie. No, hovorím, aha, čestka. Vidíš? Sice v úvodzovkách len emeraldy, ale sú to emeraldy do plusu. Takže roluj. Roluj. A tu nebolo nič. OK. Teraz domýšľam, či to prebehnem cez ten dungeon. By mohlo byť aj rýchlejšie, ale ideme rovno. Ideme na výlet, vlčí oblek máme, prechádzame sa. To ten rod je sranda, že vlastne on pritiahne ľudí, mobku a ešte ju aj stanne, že sa nevie hýbať chvíľu. To ten, tu sme ešte ani neskúšali. Musí dávať väčší damage, tu bude dávať plošne, že viacerým mobkám naraz. OK, OK. No a teraz ideme sem. Go, go, go! Konečne mobky. Kde utekáš? Poď sem. Sem, poď. Nice. Ten look je fajn. Na bojov máme dosť. Ten som vybehol po nejakých... cobblestone-och. A tu som išiel fakt kvôli týmto štyrom emeraldom? Si zo mňa robíte kozy! OK. Máme aj rýchlejší beh. A potom vieme dešnúť. Elixír. Dash a tedy potom pomalšie bežíš. Ale zase dash je rýchlejšie. Creeper. Na level 3. Enchantment point. Sú stromy, ktoré nevyzerajú skoro už ani Minecraftovo, ty kokso. To tu zavíja z toho lesa. Daj mi tie enchanty. Full damage som dostal. Či enchanty.
Jak sa tomu nadáva? Teraz mi to vypadlo. Emeraldy. Jak mi môže také niečo vypadnúť? Dobre. Pozrieme do inventára, tu čo mám. Tu má 13 až 20. A to má ešte aj, že každý tretí útok je okolo seba. A má to väčší damage, o mnoho. 16 na šupu, aha. Sorry ovečky, ale ja potrebujem buff. Let's go. Kde ideš, villager? You ain't going nowhere. Jabočko. Let's go. Kde utekáš? Ha, ha! Shadow form. To ja neviem, čo robí. Väčší damage, let's go. Väčší damage, shadow form. Boom. Frask. Ty vole, toho je na toho, na to prehľadávanie tých miestností. Hovorím tomu miestnosti, aj keď sme vonku, lebo to je dungeonovka, hej, čiže vlastne to je na ten štýl hier, jak je Diablo, kde si stále akože v jaskyni a prehľadávaš to, hej, tie dungeony. To je to volá Minecraft Dungeons. Ale sme vonku, zatiaľ. Regeneration. Není nič. Uuuu, niečo tu furt zavíja. Tu sú nejaké peniaze skryté, ja som videl. Nice. Máme jeden enchant. Čo vieme enchantnúť? Hajde, tady go mobs together. OK. Že kým mám plné životy, tak dávam viacej života, damage. Tu chcem. O 20%. Tu chceme. Budeme mať furt plný život. No, je tam rozdiel. Lukostrelba. Uhýbanie. Dobre, počkaj, zlý gombík. Dobre, to sme obehli celé dookola. Teraz už len... A to viem aj dešovať do stran. Hej, viem. Joystickom viem dešovať do stran. A RBčkom viem dešovať tým, tam, kde idem práve. To je fajn. Shadow. Grand Revival Boost. Aha, čiže... To sme neviditeľní. A prvý útok má väčší damage. A ja už nemám teraz ten svoj buff, pretože ma trafili lukom. To je čo? To je čo? Zlý gombík. A dúfam, že tu aspoň dačo bude. Zase ma odžubali. Ale aspoň pár mobiek, XPčka. Ja sa healnem, nech sa mi zatiaľ toto a mám aspoň ten buff. A ten elixir sa mi aj tak bude dobíjať. Čiže aj furt dám hore. Aj keď sem dať dole. Na mapu, lebo hore je inventár. Pavúky tu sú. Okidoki, natáčam, natáčam, okej. Maj sa pavúk. Si ja pavúk. Čau. Aha, tu bol. Aha, tam si aj nešiel. Aha, prasa s čestou. Teraz čo? Hunter armor. OK. A ideme do toho dungeonu. Vylez hore. Let's go. Supplies. Motherfucker.
Táto nebol dungeon, ale nevadí tomu. Nemaďuk. Nešpe tí, čo si myslí, ja nie som Maďar. Mňa po maďarské ani meké f... A ja len rád rozprávam maďarské hatlaniny, ktoré nerozumiem. Uha, tu je veľa pavúkov. Veľa pavúkov. Nemám mať pavúky. Peniaze. Tu je ešte niečo? Hej, ešte peniaze. Tam vľavo je vlastne vidieť, že máme ten buff aktivovaný z toho nášho armoru, že dáme väčší damage, ale musíme mať plný život. Takže na to si dávajte pozor. Kde odleteli tie emeraldy? Páne bože. No čo, už bude nejaký boss fight? Na konci väčšinou dungeonov sú boss fighty. A ešte keď free the villagers. A ešte keď tak náhodou, že nájdeš niečo po okolí, tak máš ešte jedného dvoch. Čo tu všetko pozabíja, ale ešte som to aj nevošiel, ktoré... Ďakujem ti, nemáš za čo villager, nemáš za čo. Ide tu už ich išli dať do tohto. Odnes ich preč. Z ich milovanej dedinky. Tu je niečo? Nie, ale pekne svietiace kvietky, ktoré sa sťahujú. Si voľný! Ako je to, ja viem, je to prvá misia, okrem nej. Je to na najľahšej obťažnosti, hrám to sám, takže je to málo mobík, ale už som chcel trošku viac mobík. Nemáš za čo, kámo. To ty ľahko umierajú. And you are free too, mate. Find the exit. Escape. Let's escape from here. 218 emeraldov máme. To už? To by bolo, ne? V realite tak mať. Aha, čestka, čestka. Označená na mape. Rýchlo, rýchlo, rýchlo tomu. Aha, kúkujem hrám. Daj mi tú čestku. Tu je. Aspoň emeraldy, no. Ty umreš. Nech sa páči. Hovoril som. Exit. Musím si dať pozor na to, že musím mať plný život s týmto armorom. Ale to iba tento armor sme si na to tak vyskladali. To neznamená, že celú hru môžeme hrať s týmto armorom. My si môžeme nájsť lepší. Alebo aj keby už máme najlepšie, viete si urobiť viacej druhov armorov. Na každú vec niečo. Podľa toho, s kým hráte, čo chcete hrať. Môžem byť healer o chvíľku, teraz som damage. Potom môžem byť healer, potom môžem byť na diaľku. Proste to, čo chceš, to môžeš hrať. Stačí mať na to armor a vylepšiť si ho tak, aby tebe to vyhovovalo. Ale hra vyzerá veľmi pekne. To sa musí nechať. Nejaký loot, čestky alebo niečo. Nič. To už by nám ukázalo na minimape, to je dobre vedieť. Tu je exit, takže ideme sem. Lebo chceme prehľadať všetko, samozrejme. Level up! Môžeme si zase niečo vylepšiť. A prečo to neurobiť, že? Čo sme našli? Hunter Armor. To je vlastne pre toho, kto bude loviť na diaľku. Má väčší damage s tým.
Hej. Má s tým o 20%, 30% väčší damage s lukom. No tu máme nejakú novú sekeru. 13 až 20, 13 až 20, to je to isté. Škoda, že sa to nedá porovnávať, že by som nemusel preklikávať, to podľa mňa ešte pridajú, ale asi na to zabudli. Na najdôležitejšiu vec v takýchto hrách porovnať si equip, ale ok. Aha, ďalší vlčí armor, ale s lepším týmto. Ideme sa na neho pozrieť. Tento má 4 a má také isté enchanty. Teraz si ho môžeme dať, ale zase teraz nemáme to kura. Ale keď dáme enchant, vidíte, tu je zase toto kura, ale to si teraz nebudem dávať, je tu, že... Keď napríklad toto tu je, že keď si dáme heal potion, tak dostaneme na chvíľočku o 90% menší damage. Tu je, že každú pol sekundu dávame damage nepriateľom v dosahu. A mňa by zaujímalo, že či si viem to vylepšiť. Hej, ale to je to nič. To mi dá väčší armor. Áno, áno. To už sme power 2. S týmto budeme tiež power 2. Ja by som si dal toto a skúsime enchantnúť. Počkať. Lebo táto sekera má aké enchanty? Že má 30% šancu, že pritiahneme k sebe viac mobiek a budú sa držať pri kope. A potom je, že má 10% šancu, že sa spavne mrak jedu a bude dávať damage. 3 sekundy. A tento tu, táto tu sekera má 3 sekundy slovne mobku, potom ako ju hitnem. Echo, že moje útoky sú rýchlejšie, každých 5 sekúnd. A weakening je, že mobky... Aha, že moje útoky znižujú damage mobiek na všetkých mobiek v okolí na 5 sekúnd. Takže to je pasívne, ale ja by som... Uvidíme, čo nám ešte padne a podľa toho si možno niečo equipneme. Možno už nám padne nejaká lepšia vec. A tým pádom nebudeme míňať enchant. Takže ideme ešte pozrieť sem, kde sú ďalšie mobky, už to počujem. Jasné. Ahojte, jaká čestka tu na mňa čaká. Bow. Šestkový bow, ľudia. Zelený, orámovaný už. Vy, ktorí hráte Fortnite, už viete určite. Bum, bam, tam. Sme power 3 už ďaká tomu. No a ukáž, aké máš enchanty. Mrak. Že má šancu 20%, že sa budú odrážať náboje, šípy medzi mobkami. Tu je, že každá piata strela má, že bude výbušná a dáva dvakrát taký damage. Ja by som dal... Viete, že neviem? Small chance of odrážanie sa. Mrak ma nezaujíma. Ale zase ten mrak by nebol zlý, lebo keď strelím na diaľku, potom si viem... Už im bude dávať damage počas toho, ako ním bežím. A vo ten výbušný shot. To by som bol, to je zase dobrá vec, lebo proste na to nemusím myslieť. Ale ja by som, ja dám rýchlo shot. Bude sa nám odrážať. Máme to enchantnuté. A ideme ďalej. Tu ešte nejaká čestička, alebo niečo na mňa nečaká? Nie, je tu iba bazénik. OK, tak bežíme nazad. Ale našli sme parádny luk. A vďaka nemu už sme power 3. To je super. Power sa nám zvyšuje, loot nám padá, potom uvidíme, čo s ním budeme môcť robiť. A v ďalšom videjku, ktoré budeme hrať už aj s Oliverom, Peťom, Igorom, tak tam už budeme mať viacej mobiek. Bude to väčšia halus, keďže sme spolu všetci autisti. To je to fajn. Axe, zase sekera. Meso, všetko mi dá, ja všetko požerám. Toľko jablok, chleba a mesa som už požral. Vidíte, teraz bolo ricochet shot. Sa odrazilo medzi mobkami, to bolo fajn. Jaká láva tu tečie.
Ale zase udržať sa na maxime životom je tiež ťažké dosť. Väčšia sranda je, že ak ten creeper išiel vybuchnúť, tak tie mobky začali utekať, neviem či ste si všimli. A tu je jedna miestnosť, čo som vynechal, tu nám možno bude nejaký... nieč... Kde to? Aha. Nič sa tu nespavne. Nič sa tu nespavne, škoda. Tam mohol vyskočiť na nás nejaký pokladík. Ideme do dungeonu. Alebo preč? Preč? These villagers are free from the clasp of the illagers. All thanks to you. And thanks to you. Cestujeme do nášho kempu. 8000 damage sme dali. 83% čestiek sme otvorili, ľudia. To znamená, že sme neotvorili minimálne jednu čestku. A nezabili sme všetky mobky. Takže jednu čestku sme vynechali. Trafil na sraty. A hľadal som topánky rýchlosti. OK, ukáž nám topánky. To sa dáva tuna. Cool. A čo robia? Že rýchlejšie budem bežať, keď to aktivujem. Pecka. OK, ľudia. Ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudnite dať like, ak nemáte, dajte odber. No a ja som rád, že máme konečne nové videjko a novú hru na kanáli. Ak sa vám to páči, som rád. Dajte vedieť do komentárov, čo by ste chceli v tejto hre vidieť, aký gameplay, či chcete vidieť healer a tak ďalej. No a vidíme sa u ďalšieho videjka, možno ešte dneska, s Peťom, Oliverom a tak ďalej. Ďakujem vám za pozretie, majte sa, čaute.